sezóne sa mi ozval pán Jurini s možnosťou sa vrátiť naspäť do Popradu a Poprad bol vždy pre mňa špeciálny a som veľmi rád, že sa to podarilo. Na ľade budem chcieť nechať všetko, čo môžem a v každom zápase pomôcť týmu, aby vyhral a dúfam, že nám budú fandiť a budú nás snáď dopredu. Tie osobné budú určite, aby som si udržal miesto, teda ho získal v týme, aby som pravidelne nastupoval v základe a tímový úspech.